Určite už niečo potrénovali doma a teraz sa vlastne ako keby vrátime do nejakého tréningového procesu, kedy sme na tréningoch robili také niečo ako je batéria, ak si spomínate, že sú to prípravné cvičenia pre beach volejbalistov, pre ľudí, ktorí trénujú na piesku, aby si vytvorili dostatočne pevné svaly na bruchu, okolo panvy, okolo zadku a na stehnách. Tak poďme na to. Zotrváme v tejto pozícii v podrepe. Dobre, vytrasme nohy. Poďme všetko opakovať 3 krát. Ďalšie cvičenie je prenašanie váhy. Postavíme sa na široko a budeme prenašať váhy z jednej na druhú 20 krát. Pôjdeme výpady s preskakovaním. Pôjdeme ešte jednu sériu. Super, vydýchame. Teraz pôjdeme dva odrazy dopredu, dva odrazy dozadu.
spolu 10 opakovaní. Ruky v bok. Hop, hop. Super, vydýchame. Poďme ešte raz. Priprav sa. A ideme. Sebou taký tvar kozoštvorca. Prvý z nožmi odraz ide vľavo, dopredu, doprava a naspäť. To je jedno kolečko, jeden a spolu ich pôjdeme 10. Takže ruky v bok. Výborne, určite cvičíte so mnou, teším sa, vidím vás. Teraz pôjdeme ešte jednu sériu do opačnej strany. Čiže kto začal vľavo, pôjde doprava, a naopak, kto začal vpravo, začne vľavo. Priprav sa a ideme, hop. Super, výborne. Vytrasame nohy. Vydýchame. Určite ste zadýchaní. Rovnako ako ja. Teraz pôjdeme výpad a rotáciu blokom do opačnej strany otvoreného uhla. Čiže ideme. Hop, rotácia. Hop, rotácia. Hop, rotácia. Super, výborne. Pokračujeme na zemi. Všetci dobre viete, čo nasleduje. Ideme preskoky v podpoložmu. A tu si všetko zopakujeme dvakrát. Nie tri, iba dva. Vydýchame. Poďme druhý. Výborne. Teraz poďme spolu nohy. Ešte jedno opakovanie.
teraz pôjdeme z klapačky. 30 krát. Dajte si ľubovoľný uhol. Super telo na beach volejbal, poďme kliky, vyskúšame ísť dve série po 12. Dlane vždy klač pod ramena, pôjdeme také užšie, aby to bolo na celý ten ramenný pletenec, na pevné prsné svaly, ale takisto na medzilopatkové svaly. Vydýchaj, povoľňuj, vytras ruky. A ešte jedenkrát. Môžeme ísť na zápas, buď si sadneme k YouTube a pozrieme si nejaké super zápasy, aby ste zostali v drive, motivovaní. Môžete si zahrať na PlayStation, alebo ísť niekam, kde môžete byť sami, alebo kde si môžete zatrénovať maximálne dvaja zatiaľ. Tak toto, keď budete dávať každé ráno a každý večer, tie svaly, ktoré sme nadobudli tréningom na piesku, tak vám určite neodídu a to je vlastne hlavným cieľom trénovania. Takto v vlastných podmienkach. Tak sa držte.